Ak vás už nebaví trápiť sa v klasickom fitku alebo nechcete poskakovať v preplnenej sále na aerobiku, máme pre vás riešenie. Kruhový tréning. Stojí za ním svetoznáma tenistka Šteffi Grafová, ktorej záleží na tom, aby sa šport stal prirodzenou súčasťou žien. Má veľa výhod a cvičiť ho môže ktorákoľvek žena v akomkoľvek veku, aj bez športových skúseností. My ženy sme zavalené prácou, domácnosti, okolo detí a nám ešte, keď niekto bude rozprávať o zdravom životnom štýle a o športe, tak je to na nás priveľa. A práve na tento systém je zameraný tento kruhový tréning. Zamerali sme sa hlavne na ženy v každom veku a snažíme sa ich motivovať k športu a zdravému stravovaniu, pretože nie pre všetky ženy je šport samozrejmosťou. Chcela som si spevniť postavu, schudnúť a teda ma zaujalo to, že je to ženský kolektív, že ženské fitness centrum. Výhody sú práve v tom, že to nie je časovo náročné a vlastne precvičím si celé telo, všetky partie tela a je to v dobrom kolektíve. Tento kruhový tréning, hlavne medzi ženami, muži sem majú vstup zakázaný. A to vlastne je veľkou výhodou oproti klasickým posilkám alebo fitkám, kde ženy nie sú sledované, necítia sa sledované a sú si vlastne sami sebou. Nemusím sa hanbiť pri tých strojoch, že keď nejaké závaž, nejaké činky, čo pri klasických vlastne tých fitkách je. A tuto teda to nie je. Sú stále pod dohľadom trénerky, sú stále motivované a hlavne venujeme pozornosť každej jednej. Koncepcia tohto tréningu je vlastne tréning do kruhu, kde sú nastavené ženy na určitý svoj individuálny level. Ženy striedajú stroje a medzistanoviská v 40-sekundových intervaloch. Počas polhodinového tréningu sa stihnú otočiť 3-krát. Tým, že sa cvičí na strojoch hydraulických, ktoré sú takisto zamerané špeciálne na ženy a naše ženské problémové partie, tak sa precvičia hlavne veľké svalové skupiny a prestriedáte si na strojoch tréning silový a na medzistanovištiach tréning kondičný. Stretchingom sa celé cvičenie končí a je to vlastne také uvoľnenie a odmena za vykonanú prácu. Kruhový tréning mi dáva chuť do života, radosť, energiu. Takže vždy spokojná odtiaľto odchádzam. Endorfíny účinkujú. Aby sa ale dostavil dokonalý úspech, je potrebné zmeniť aj stravovacie návyky. Nám ide hlavne o to udržať si tú vysnívanú hmotnosť bez toho jojo efektu, ktorého sa tak veľmi obávame. Hej. Nie je to žiadna dieta ani počítanie kilokalórií. Je to systematická úprava stravovacích návykov. To, že cvičenie v kruhu skutočne zaberá, nám potvrdili aj samotné ženy. Za rok sa im spolu podarilo schudnúť úctyhodných 290 kg a zhodiť 385 cm v páse. Pomohlo mi to aj zvýšiť moje sebavedomie, nakoľko som teda aj schudla, spevnila si postavu, vlastne kolegyne v práce ma chvália, takže úplne som spokojná. Človek sa lepšie cíti a tie 2 konfekčné čísla, ktoré som schudla, tak to je dobrý pocit.